Vzadu chodte, lebo sú blízko seba. Ruky za svojho hráča, hneď hráčovi. Tobino, nič nemusí s ním, Tobino, nehaj. A dobra, ja teraz. A ujdeme! Nahraj! Ježiš. Ešte! Výstrel! Super! Dobrá nahrávka, Dado! Pekne, Dado, výborne! Vidíte, keď si prihráte, Dado, super! Prihrávať to je ľahšie! Super! Trenerovať to hovorí! A čisto, chalania! Poďte od seba! Poďte troška ďalej, tak, súmite si! A teraz, jeden! A ideš, Alex! Alex, poď! Výstrel! Hej! Alex, perfektne! Sa prebral. Asi nás počul. No, super. Konečne ho... Ako sa volá Alex? Bližšie do mi, bližšie. Alex, neviem, kde je. Nepusti to! Výborne. Ideš dopredu, ideš. Ideš. Strieľaj! Ježiš, ja krásne prežil. Ježín! Akurát. Mohol to dať kutičke a bol byť vidíkou. Výborná. Výborne. Super, Domi. Super. Dobre, to bolo pekné. Len hráčov, chalani. Jeden, stačí. Verím, koľko do brány. Jeden, výborné. Dobre, výborné. Ideš, Benji. Benji už vystrel. To je už to. A správať. Super. Super. Držte si to, lebo vám to nandajú. Tomčo, dobre. Dobre, radši, sústrete sa na... Bližšie, Domi, bližšie. Nepozerajte sa na nás. My tu no nejsme. Počúvajte. A čo to vieš? Choď, Domčo, ajdeš! Dobrá, výborné. Super. Už bol roh, nie? Gól.